Začal som útok na Iberiu. Samozrejme, niektorým nepriateľským vojenským silám sa to veľmi nepáči. A trošku tu vzdorujú našim zámerom. Toto sme už mali tiež dobité, oni to dobili nejako naspäť. A majú tu nejakú stationary armádu, Legia, 4. Herkúlia, celkom dobrý názov. Ich jednotky sú mierne dopoškodzované, nie je to nejaké vážne, ale môžeme im troška spôsobiť nejaké problémy týmto harcovaním. Pomocou harcovania ich troška vyharcujeme. Máme 65% šancu, čo vôbec nie je málo. No a záleží od toho, že o koho sa chceme postarať skôr. Títo sú tu stationary, majú proste urobený kemp, čo je nedobré, zlá situácia. Ale keď budeme po nich strieľať ťažkým rímskym katapultom, keď ich tu rozstrieľame a majú teraz jednotky teraz troška dopoškodzované, nehovorím, že veľmi, a neviem, či nám tu príde na pomoc aj mesto. Podľa mňa nepríde, že oni stoja presne tak, aby neprišlo. Tak môžeme použiť aj týchto a môžeme ich tu úplne zlikvidovať, ale vyskúšame to najprv takto. No akože je to veľmi jednoduché víťazstvo, takže to môžeme vyskúšať. Naposledy, keď sme bojovali proti niekomu, kto bol v kempe, tak sme dostali hodne veľa neviem, čo to môžem povedať. Proste dostali sme na zadok. Oni majú ešte nejakých vojenských psov, takže to je veľmi zaujímavé. Poďme to vyskúšať. Nie som si úplne istý, či to zvládneme, milí diváci. Akože máme lepšie jednotky, máme ten katapult, takže ja sa budem snažiť najprv ich tam rozbiť tým katapultom a potom zo všetkých strán ich napadnem, lebo naposledy, keď som išiel z jedného smeru, tak my sme normálne prehrali, kámo. My sme normálne ti prehrali. Ale oni nemajú veľa ani lukostrelcov, takže my ich môžeme ešte aj polukostrelcovať, len tam je problém, že proste ten kemp má aj svoje ako keby vežičky. Takže to vidím celkom ako problematickú situáciu. Nebudem strieľať do tých vežičiek, budem strieľať do nich. To bude moje rozhodnutie, samozrejme. Toto je kráľovná matka, čiže túto armádu nejakým spôsobom nechceme o ňu prísť, že aby sme mali nejaké veľké straty. Už pred chvíľkou som mal veľké straty, takže už si to neprajem znova. Ty si kto? Poď sem. Dobre. Myslím si, že týmto sme vybavení. Ešte týchto dalších dvoch koňov pošleme niekde sem. Zahájime bitvu. No a ja by som teda poslal 4 vojenské sily tak, aby mohli ísť zozadu. My môžeme ísť z každej strany okrem tejto. Takže ja by som to asi spravil tak, že týchto by som poslal sem. Neviem, pokiaľ má dostrel proste tie katapulty. Dúfam, že teda pokiaľ majú dostrel tie vežičky, nie katapulty. Dobre, a vás 4 by som poslal teda, že by ste išli sem. Rád by som, keby ste išli normálnym krokom, aby ste neboli unavení, lebo tá unava to je akože dosť dôležitá vec. Tak poďte takto sem. Dobre, idú normálnym krokom, nejdu únavným krokom. A my budeme strieľať s tými katapultami. Už tu následujem jednu strelu. Vôbec nič sme netrafili. Skúsime viacej do stredu toho kempu strieľať. On už ten Oneger zopárkrát vystrelil a toto možno troška bude boleť. Nie som si istý. Ale oni nemajú moc veľa lukostrelcov. Oni majú tých harcovníkov, ktorí nemajú moc dobrý dostrel. Takže možno by sme mohli skúsiť zase tú taktiku. Toto ich musí trocha bolieť, ale ja by som radšej tie predné línie rozstrieľaval. Tam majú tých najlepších vojakov totižto. No, oni vlastne nemajú vôbec dobrých vojakov, tak to je jedno. Dúfam, že ich nejako dopoškodzujeme s tým našim Onegerom. Poďme na neho sa pozrieť. Lebo neviem, či toto nemá táto hra, je to, že sa môžeš z prvého pohľadu pozrieť. Ojo, to neviem, ako sa to robí. Možno F1 to bolo. Ideme za tými nábojmi, jak idú. Preto si myslím, že to je strašne slabé, tieto zbranie. Čo mi pripadá, ako keby to bolo jak šunkový chleba, kebyže tam chceš vystreliť. Že to vôbec nemá silu. Dobre, ostatnú armádu presunieme normálne do stredu. Dúfam, že ich to nejako akože dopoškodzuje aspoň. Koľko ste prišli vojakov? No to je nič. Čakaj, 4 vojaci sú mŕtvi, však to je čo? To by ich malo úplne že rozbíjať. Či to má vôbec nejaký zmysel toto? Akože jasné, že ich to dopoškodzuje, ale či to má zmysel, že to stojí za to, že máte jednu jednotku tohto? Vieš.
Ťažko povedať, no, ale akože do tela im to dáva, ale to fakt len jemne. To je slabota. Dobre. Ja potrebujem zo všetkých strán ich napadnúť, úkosrodcami by som strieľal do toho týlu sem. Dobre. Katafrakto pošlem takto. A verím tomu, že to akože majú nejaký damage, no. Ale už som, minule som už pochopil, že proste treba ísť zo všetkých strán zaútočiť na nich. Čiže jedna strana je veľký problém to urobiť z jednej strany. No toto by ich malo hodne akože teraz dať im do tela, čo teraz dostali ranu. To mi pripadá, že to je úplne že slabota akože, no. Kostrovci to troška schytali. No nič, budeme veriť tomu, že to má zmysel troška. Sme sa čo najviac roztiahnu s tými lukostrelcami. Potrebujem oboch lukostrelcov. Viem, či sa dá urobiť aj diera do tejto, asi sa dá. Len s čím, keď toto nemá žiadny damage. Oni už skoro majú dostrel, musia ísť troška bližšie. Táto vežička asi bude po nich strieľať, že? Myslím si, že áno. Nevadí. Potrebujeme čo najviac pokropiť. Oni sa proti tomu nemôžu nejak brániť, oni budú dostávať do tela. Dobre. Tie naše dve armády, kým tam dorazia, to bude chvíľku trvať. Musíme to zahrať čo najviac takticky, v podstate. One of our units has used all its ammunition. Ja vieš čo, ja vyskúšam tieto ťažké strely, že či to nie je lepšie proti takýmto obrneným šupákom. Možno to je troška lepšie. Neviem, či on nemusí ísť bližšie teraz, keď ti toto ťažké strely strieľať, alebo... Zaberie nám zo pár lukostrelcov, není to vážne. Amisos? To neviem, čo znamená. Pálte hlavne. Tak keby pomalšie strievali, keď to dávajú tie ťažké strely. No, skúsime zápalné? Skúsime zápalné. Dobre. Keď to obejdu, tak to bude hodne dlho trvať ako keby. Čo sa dá robiť? Oni by mali začať panikáriť, keď zo všetkých strán ich napadneme proste. Uvidíme, či to vyjde. Ja dúfam, že áno. No ako zo pár nám ich zomrelo tých ukostrelcov. Skoro, že sa nedá nasiekať kameň, aby som mal viacej nábojov do tých katapultov. Dobre. Títo sú už takmer pripravení. Je vidieť najväčší problém v tomto tu. Vidím celkom veľký problém. Dobre, kone keby dá, čo dáme sem. Kapitána. Tak. Takže ja neviem, či vôbec dávam do tela niečo. Elite Archers! Ready!
Musíme tú hvízdavú strelu. Nejím to zlomí morálku. To je nebezpečné na morálku a naše jednotky tam nie sú, takže ich morálka by mohla teoreticky klesnúť jemne. A naše jednotky... Teraz tu nikto nie je tunak, ešte tieto nie sú na pozícii, ale... Musia byť takto na pozícii. Teraz nevedia, čo sa deje s nimi vlastne, lebo ja som zo všetkých strán, takže je to pre nich také nepríjemné. Dúfam. Neviem, či aj týmto mám dať... Inšpirovať skupinu môžem dať potom. To ešte nechám. To môžeme inšpirovať toto. Verím tomu, že niečo im aj dávam do tela, ako keby. Ale Shogun sa mi páči viac v tých niektorých veciach. Dobre, čiže... Poďme sem. Poďte sem. Dobre, vydržíme ešte chvíľočku, kým pôjdeme s main armádou. Už nebudú šípy za chvíľku. Takže... A main armáda vpred, dá sa povedať. Čiže sa stopnem na chvíľočku, aby som ich zobral všetkých. Tak, ideme takto sem. Vy nejdete tam, idete maximálne sem. Koň asi neviem, no, čo s koňmi. Asi nejdem s koňmi vôbec, teda. My to, aké by sme sa mali dostať normálne do kempu, dovnútra. To by bolo super. My to sa do kempu asi nedostaneme. To majú čo? Majú generála? Dobre. Oni by mali akože psychicky utrpeť troška. Nemáme šípy, ale. Dobre, týchto sme tu rozmiestnili. Zatiaľ neútočte, zatiaľ držte pozície. Our general is under attack. Útok. Generál dostáva do tela, to nie je dobré. Dobre, skúste sa pretentovať a... Skúsime aj inšpirovať skupinu. Máme ešte týmto inšpirovací samostatnú, donútra. Útok. Dobre. Na útoku na nich. Teoreticky tam môžeme ísť aj s koňmi. Sem. Môžeme tú vežičku nejako obsadiť. Choďte obsať vežičku. Tuto. Choďte túto. Ready for orders. Dobre, myslím, že vyhrávame. Vežička bude kedy naša. Koľko to bude trvať? Dúfam, že nedlho. Potrebujeme tie jednotky totiž to priniesť sem, do útoku. Tam tie vežičky pália. To je nepríjemné. Keď vežička je naša, táto zrejme. Čiže útok. Ty to môžu zaútočiť na týchto. Musíte sa dostať sem, nech zoberieme tú vežičku. Mohli sa dostať týmto do chrbta. Alebo ešte lepšie by mohli sa dostať na tých úkostrelcov. Bojím sa o generála, lebo to môžeme ešte prehrať tým pádom. A už tu nemáme šancu podľa mňa prehrať. Títo sú všetci wavering. Ja tu potrebujem vytočiť sa a ísť na tých úkostrelcov. A s druhými zobrať tú vežičku. No neviem, či teraz vôbec strieľa tá vežička, akože ja si myslím, že nie, ale nevadí. Dobre, tieto budú tiež wavering. A bude to asi zrejme Glorious Victory, o smíri diváci. Keby sa to mal povedať rímštinou profesionálnou. Glorious Victorious. Hehehehe.
Konečne sa nám podarilo niečo vyhrať, no. Jedna vedička nie je naša, ale nevadí. Ešte troška postrašíme tu tak so zadotými koňmi. Nech sa zosypú úplne. Á, kone proti psom, to mi pripadá dosť hlúpe. Akože je hlúpe, no akože z toho pohľadu, že proste zvieratá proti zvieratá bojujú, vieš. Za ľudí v podstate. Ale ako možno niekomu to je, nepripadá také hlúpe. Dobre, títo sa tu úplne rozsypú za chvíľku. Vychoďte sem pomôcť. Čiže toto už nemusíme nejako preháňať, to už máme vín. Poďte aj vy takto dá otočiť na to zozadu. Teraz už je len výhoda, že čím viacej ich pobijeme, tým lepšie, no. Vy zaútočte na týchto. Tak, to už sa úplne zosypú teraz. Výborne. Týchto. Dobre. Musíte týchto zastaviť, lebo ja nepotrebujem, aby im zostali nejaké jednotky zbytočne. Dobre. Dáme pokračovať, lebo chcem ich ešte troška hantiť. Akože zo pár tých jednotiek. Ale asi to nebude dobrý nápad až tak. Najlepšie aspoň týchto, aby sme rozbili troška. Tak, výborne. Tak, to asi stačí. Konom zobral 377. To sa mi asi lepšie podarilo ako vtedy, keď som mal to obliehanie. OK, zdá sa, že tam proste tá taktika je jasná. Musíš ísť proste zo všetkých strán. Dobre, to sme... to je Glorious Victory, dá sa povedať. To sú úplne dolamaní tým pádom. Myslím si, že Numidici už nám nebudú nejaký klas veľký odpor. Sme im zlomili dosť veľa odporu už teraz. Samozrejme, títo tu tiež nejakým spôsobom pobehujú, čo sa mi tiež nepáči. A čo sa dá robiť? To je život proste. Tak, obsadíme to pekne. Ibura cerealis, takže budeme mať aspoň cereálie pre celé naše imperium. Čiže to vlastne máme? Ja som zabudol, čo máme. Máme ríšu. Nemáme imperium. A ríša a imperium je vás to isté. Dobre, no najväčší problém vidím v tomto, že títo sa chcú nejakým spôsobom otrhnúť. Tento vodca ich je nejaký veľmi silný. Nemôžem nejako adoptovať. Mohol by som ju poslať tam, kde by zomrela. A myslím, že oni potom by sa nahnevali dosť. Akože na takú diplomatickú misiu, lebo ty môžeš poslať niekoho na diplomatickú misiu a ten niekto tam zahynie, vieš. Ale neviem, či to mám robiť. To je troška riskantné. Dobre, tu sa presúva naša armáda. Táto ide domov v podstate. Dobre, to by šlo. Ja sa celkom obávam, lebo keď sa otrhne niekto, čo by mal akože kapitána týchto a vlastne 8 území, neviem presne ktorých, sa otrhne, tak ja sa toho obávam veľmi. Ja neviem, čo potom urobím. V každom prípade tunak stále nám chodia buď títo Galský Rím, alebo nám tu chodia Briti a za každým nám dobijú jedno z týchto dvoch miest a ja potom vlastne s tým druhým to chodím tu dobiť naspäť. Takže to je jediné, čo sa tu deje, ako keby dokola. Keďže ja prídem, vždycky ich tu rozsekám. Ja neviem, či ten už môj syn, alebo koho tu vlastne mám. Myslím, že tu mám syna, tak ten už musí byť generál vojenských síl, hviezdna flotila. Normálne musí mať, musí byť úplne, že supermangot, ale už ono akoby nedostáva žiadne tieto. Ono už má maximum, alebo jak to mám chápať? Že akoby nedostával nič nové. No, on tu stále fajti dokola a on tu chodí takto hore dole, no a on to vlastne vybojoval za každým. A oni sem chodia buď jedni alebo druhý a dokola sa ma tu snažia strašiť a mne to vlastne nič nejako extra nerobí, že by mi to robilo nejaké veľké problémy, to ani nie.
Dobre, takže tunak sa tým smerom rozbehneme. Tunak tento Ulisipo je troška problematický a táto Ebora Cerealis je tiež troška problematická. Čo znamená tieto dve veci? Dva rostu za kolo, potraviny minus. Toto je v pohode. Štíty úroveň, zbroj úroveň. Okay. Alebo zbroj a zbranie. Dáme toto, mestečko. Tunak je zlá hygiena, ale to je za to, že to nechápem, že ak toto majú vybudované, že proste nemajú nič na tú hygienu a neviem, či toto budeme nejako upravovať alebo nebudeme, ťažko povedať. Pozrime, ešte tuto môžem niečo stavať v tejto Sige, takže tu postavím tieto dve veci, to by malo byť OK. Obchodné sídlo tam máme, to je v pohodičke. No, túto armádu, čo mám, tuto som vlastne posielal predtým, lebo tu sme celkom utrpeli poškodenie od týchto. Kráľovná matka tu mala akože dosť pozabíjaných tých jednotiek, ale podarilo sa mi to nejako zjednotiť. Čiže teraz je to ideálne. Počkaj, tu je možno hodnosť, skúsenosť. Tak možno, že keď má ako desinkovú hodnosť, tak už nezískava žiadne tie bodíky. To môže byť. Áno, tu máme nového. A tento náš synáčik má čo? No, zle som klikol. Ukáž, čo si zač. Tiež máš desinku, tak možno, že toto je maximum, čo môžeš mať. A viacej nemôžeš mať. Čiže nemám to tu úplne, že najlepšie vyskladané, ale ako rozumiem tomu, že prečo je to tam kepnuté. Ale toto, tieto tradície, neviem, či sú kepnuté. Tu nachýba iba kúsok, ale tie tradície to zostáva pre armádu. To znamená, že armádu, keď vymeníš veliteľa, tohto veliteľa sme teraz vymenili, tak on si tie tradície zachoval. Čo je veľmi zaujímavá mechanika, ako keby. Že ono potom je tam problém, že oni keď ti zosnajperujú, vlastne keď zo snajperkou prídu a zabijú ti toho veliteľa, tak potom vlastne ty začínaš od začiatku týmto. Čo je akože hodne zaujímavé, pretože tebe sa to vlastne, keď sa ona spamätá, že sa vylieči, napríklad táto kráľovná matka, ktorá je vlastne asi jediná jednotka, ktorá sa spamätá, neviem, ako je na tom náš syn, či to pre neho tak funguje. Dedic. Planeta nefunguje. Akože rodinu máme hodne rozkošatenú. Už máme 6 neuveriteľných detí. Som zvedavý, kedy tento bude ako keby dosť starý na to, aby mohol viesť armádu. Lebo tohto sme mali dosť skoro. Ale ja neviem, kedy sa narodil. Že kedy si to môžeme pozrieť, kedy sa narodil. Možno tu. To ja neviem, či sa to tu dá pozrieť. Alebo ako by som pozrel, že aký je starý tento typek. Náš jedno naše dieťa. Plus 2% vlivu pro vlastní stranu. To nám nepomôže. Ha, zavraždiť vlastného syna. Akože určite sú aj také veci. Zlepšiť vzťahy. Ešte by som so svojím vlastným synom zlepšoval vzťahy. Ono je to možno taktické z toho hľadiska, že tento nástupca bude možno... Možno bude lepší, ako keby. Že nebude mať tieto negatívne tunak externality, či je to nazvať po fínsky. Lebo akože je to celkom problematické už takto šéfovať takému veľkému impériu, dá sa povedať. Ale myslím, že Numidici už končia. Oni majú potom ešte tuto niečo, ale to ma akože vôbec nezaujíma. Majú tú masilu. Aj tam pôjdeme, lebo my potrebujeme toto dobiť. Len akože veľký problém vidím aj v tom, že keď nebudú tí s nami kamaráti, tak jak to vlastne dohráme? Ja to potrebujem, aby boli s nami kamaráti niekedy títo. A tí s nami stále kamaráti nie sú, aj keď chceme, aby boli. My máme 126 priateľstvo. In my lord's name, be welcome. A stále s nami nechcú byť dostatoční kamaráti, aby sme sa ako keby... Počkaj. Oni sú s nami už takmer kamaráti. Možno by stačilo aj obranné spojenectvo. Dobre, obranné spojenectvo sa dá s nimi uzavrieť. My vlastne už, ja si myslím, že už nám nemôže nikto, ešte tí marksmenovia nám môžu. Títo nám ešte môžu, títo markomani. Tam by som ešte bol zdržanlivejší možno v tomto, ale zdá sa, že už sme s nimi dostatoční kamaráti v tejto situácii. Nechcel by som ešte proti týmto znova vojnu. Ale neovplyvnilo by nás to, pretože my budeme potom ešte musieť dobiť Spartu a Atény. A tam sú gotovia. Tam budeme musieť nejako dojsť, ale Sasanovci toto majú ošefené. To znamená, že táto obraná línia už
neplní svoju funkciu, ako plnila pred chvíľou. Že máme tu akože koľko, 23 jednotiek, plus táto Nikomédia má nejakú posádku, nič moc. Dobre, milí diváci, dúfam, že sa vám ďalší diel z vynikajúcej hry Rome Total War 2 páčil. Ja by som to tu asi ďalšie video dal, že to dobijem po tato, lebo už tých videí dám sa veľa, neviem, či ešte sledujete, akože či vás ešte tá séria baví. Je to dosť náročné natáčať túto sériu, lebo ono je to asi 30 hodín možno gameplayu, pokiaľ sa dostanem sem, aj viac. A je to taký back and forth, keď oni náhodou napríklad prídu a dobijú tento Dimidi a potom tu pobehujú s jednou jednotkou a robia tu také vlastne obštrukcie toho, že aby som vyhral tú hru, tak ono je to vlastne na nervy dosť niekedy. Čiže tá zábava z toho je stále menšia z toho hľadiska, že ten počítač robí všetko preto, aby ti nedovolil ho zabiť. Nie, že on je silnejší, on proste sa tu nejako tu pobehuje. Čiže ťažko sa bráňa tie územia, že oni nechcú prísť do toho konfliktu, aj keď majú vyváženú tú silu niekedy, že proste majú oni tiež 20-kovú jednotku, ale nechcú proste s tebou bojovať. Oni chcú škodiť, oni chcú zrobiť toto, potom tu pobehujú takto, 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 dobijú toto. Ty ich naháňaš proste potrebe tvoje jednotky, aby si ich nejako zahnal. Čiže je to také celkom problematické. Ale akože hra ma baví veľmi, len toto je také, že neviem, tie iné hry sú, nie sú takéto. Až že by toto počítač robil takéto veci. Akože toto je, myslím, že tá druhá najťažšia obťažnosť, najťažšia je tá legendárna, ale toto je tá, no veď na začiatku vlastne prvého videa bolo vidno, že akú obťažnosť som vybral. Neviem, či by tá ešte ťažšia robila ešte väčšie obštrukcie. Chápeš ma? Dobre, milí diváci, ďakujem mi pekne za vašu pozornosť. Áno, dali sme si jeden fight, ale myslím si, že celkom dobrý fight sme si dali.